No, ja som chcel, možno sa mi to ešte podarí, niekedy letieť do vesmíru a v roku 2008 som dokonca mal podpísanú zmluvu. Potom tie špendličky, to je kde všade si bol? Áno, ale nie je to kompletné, lebo som bol v tomto trošku nedôsledný. Ešte tam akože dosť veľa špendlíkov chýba, musím to zaktualizovať. A máš ešte nejaký sen, kde ísť, alebo čo by si chcel splniť? No, ja som chcel, možno sa mi to ešte podarí, niekedy letieť do vesmíru a v roku 2008 som dokonca mal podpísanú zmluvu, respektíve mal som návrh zmluvy, aby som bol presný. Wow. Ale to bolo trošku náročnejšie, bolo to finančne nákladné, ale bol som vtedy na to pripravený. Z hľadiska financií dnes ľutujem, že som to neurobil, lebo dnes je to 3-krát drahšie. Koľko to asi Takto, približne? ponúkajú dneska také tie agentúry americké, že let do kozmu, čo podľa mňa nie je let do kozmu, to je len let do stratosféry, to stojí asi 200-300 tisíc eur, čo je tiež veľa peňazí, ale je to vlastne len, že človek vyletí do stratosféry, zacíti bezťažový stav, vidí zahnutie Zeme a vráti sa naspäť. To, čo bolo považované aj tam, kam chodili tí vesmírni turisti, tak to bol vlastne 9-dňový let na vesmírnu stanicu. Vtedy to stálo $40 miliónov, dneska je to násobne drahšie.